sme štvrtá C zo Zršeškolska v Handlovej a rozhodli sme sa zapojiť do výzvy Dampu a pomôcť na karanténnej stanici. Sme rozdelení do troch tímov. Vyrábaci, reklamní a predávaci a každý z tímov má svojho vedúceho. David vedie vyrábajúci tím, Vicky marketingový, Martin s Lukasom predávajúci. Hlavou celého projektu je hlavná manažérka Saška. Rozhodli sme sa zapojiť do tejto výzvy preto, lebo máme radi zvieratka a chceli by sme pomôcť zatúlaným psíkom. Za posledné 2 týždne sme ručne vyrábali ozdobné nádoby a krásne malované kamene, náramky a náhrdelníky z goráliek, makramé produkty, ihelničky, svietniky a mnoho iného. Nájdete nás pri hlavnom vchode do budovy prvého stupňa. Čo s peniazmi? Všetky vyzbierané peniaze darujeme karanténnej stanici v Handlovej. Za vašu podporu. Yeah!